Vítajte opäť na mojom podcaste. Ako som už oznámil predtým, v tomto podcaste pôjdeme spolu krok za krokom mapou emocionálneho kódu a spolu uvoľníme vašu prvú zaseknutú emóciu. Predpokladám, že už máte naprogramované svoje kyvadlo a že ste s ním aj trochu trénovali. Taktiež predpokladám, že máte pred sebou všetky tabuľky, pretože ich budete potrebovať. Ak ich ešte nemáte, zastavte toto video a vyžiadajte si ich na adrese yoki@tutanota.com. Pošlem vám PDF súbor, v ktorom nájdete všetky inštrukcie a tabuľky potrebné na uvoľnenie zaseknutých emócií. Je dôležité, aby ste boli oboznámení so samotnou technikou emocionálneho kódu. Ak ste ešte nevideli videá doktora Bradleyho Nelsona, odporúčam si ich pozrieť predtým, než budete pokračovať v tomto podcaste. Upozorňujem tiež, že moja technika uvoľňovania zaseknutých emócií sa môže mierne líšiť od toho, čo učí doktor Nelson, pretože používam jeho pokročilejší systém s názvom telový kód. Tento program je komplexnejší, zaoberá sa tým, ako zaseknuté emócie ovplyvňujú funkcie našich orgánov a tiež pracuje s dedičnými emóciami. Vzhľadom na túto komplexnosť považujem základný emocionálny kód za čiastočný a preto moja mapa bude mixom emocionálneho a telového kódu. Telový kód pracuje aj s konceptom dedičného hriechu, ktorý je známy z rôznych náboženstiev. Z pohľadu kvantovej fyziky je všetko energia. Každé telo má energetické pole, auru, ktorá má svoju frekvenciu, alebo ak chcete kvalitu. Táto kvalita obsahuje aj frekvencie nevyriešených, zaseknutých emócií našich rodičov. Každá spermia a každé vajíčko nesie tieto frekvencie, ktoré sa prenášajú do nového embria. Vzniká tzv. Dedičný emocionálny zápis. Cestou mojej mapy sa stretneme aj s týmito dedičnými emóciami a efektívne ich odstránime. Keďže žijeme vo fraktálnom vesmíre, uvoľnením emócie z nás sa zároveň uvoľňuje aj z našich predkov a potomkov, ktorí tieto emócie zdedili. Podstatou emocionálneho kódu je vytiahnuť zaseknutú emóciu z podvedomia a preniesť ju do vedomia. Najskôr identifikujeme, o akú emóciu ide a kto ju vytvoril. Ak ste to boli vy, určíme vekové rozpätie, kedy emócia vznikla. Pri nájdení konkrétneho veku sa často rozpomeniete na udalosť, ktorá túto emóciu vyvolala. Aj keď sa na nič konkrétne nespomeniete, dôležité je emóciu precítiť a držať v mysli, keď ju budeme uvoľňovať. Pomocou magnetu pretiahnutím cez hlavný meridián. Minimálne 3-krát. Pri dedičných emóciách zisťujeme pôvod, matka, otec, kto ju vytvoril, a v prípade ďalšieho dedičstva zisťujeme, cez koľko generácií bola prenesená. V takom prípade prechádzame magnetom minimálne 10-krát, prípadne viac, ak to intuitívne cítime. Odporúčam viesť si záznam o uvoľnených emóciách. Postupne začnete vidieť opakujúce sa vzory alebo emócie ovplyvňujúce tie isté orgány. Je to ako lúpanie cibule, po odstránení jednej vrstvy sa objaví ďalšia, menšia. Ak máte fyzické problémy, odporúčam si ich zaznamenať a ohodnotiť na stupnici od 1 do 10. Po niekoľkých mesiacoch porovnajte, ako sa čísla menia. Často si totiž ani nevšimnete, že bolesť ustúpila. Ak máte otázky, pokojne mi napíšte na uvedený e-mail. No ale dosť už na úvod a teraz poďme na samotnú procedúru. Poprvé, naštartujte svoje kyvadlo. Čo tým myslím je, že sedíte v pohode, kde nebudete vyrušovaní a absolvovali ste minimálne 3 brušné dychy. Držte kyvadlo nad stredom Dowsingovej tabuľky a poviete kyvadlu sa premiestniť na pripravený na otázku. A kyvadlo by sa malo začať hýbať tým smerom. Ak dostanete pozitívnu odozvu, tak sa spýtajte, máme dobré a pevné spojenie? Pri kladnej odpovedi skontrolujte odpoveď opakom. Spojenie je slabé a nespoľahlivé a kyvadlo by malo odpovedať nie. Po druhé, sedenie začíname vždy z vrchu tabuľky otázkou: mám v tele nejaké uväznené emócie, ktoré môžu byť dnes uvoľnené? Táto otázka nemusí byť doslovne presná, lebo ide o zistenie, či toto sedenie bude úspešné, lebo niekedy sa stáva, že dostanete zápornú odpoveď. Toto sa stáva často po odstranení veľkej emócií a telo sa potrebuje zotaviť. V tom prípade skúste nasledujúci deň. Po tretie, teraz si zavoláme na pomoc duchovnú posilu nasledujúcou modlitbou.
Žiadam všetkých mojich duchovných sprievodcov a pomocníkov, aby sa pripojili k tomuto sedeniu a taktiež prosím o pomoc pri mojom liečení a mojej rodiny. Toto taktiež nemusí byť doslovne. Po štvrté, pozrime sa na tabuľku emocionálneho kódu. Na prvý pohľad vidíme, že je rozdelená na 2 stĺpce a 6 riadkov. V každom riadku nájdete zoznam zaseknutých emócií a orgán, ktoré tieto emócie ovplyvňujú. Ako vidíte, tento zoznam je dosť rozsiahly a tu príde na pomoc kývadlo. Za predpokladu, že na otázku z bodu 2 sme dostali kladnú odpoveď, tak môžeme vyhľadať konkrétnu zaseknutú emóciu, ktorá je pripravená na oslobodenie. Pripravte kývadlo na otázku a spýtajte sa: je táto emócia v stĺpci A? Bez ohľadu na to, akú odpoveď sme dostali, tak sme odbúrali polovičku emócií zo nášho zoznamu. Čiže ak sme aj dostali zápornú odpoveď, tak vieme, že emócia, ktorú hľadáme, musí byť v stĺpci B a môžeme pokračovať v našom pátraní. Pre zjednodušenú ilustráciu predpokladajme, že sme kývadlo nám dalo kladnú odpoveď a emócia, ktorú hľadáme, sa nachádza v stĺpci A. Druhá otázka bude: hľadaná emócia sa nachádza v párnom stĺpci. A opäť bez ohľadu na to, akú odpoveď sme dostali, opäť sme odbúrali ďalšiu polovicu emócií zo zoznamu. Za predpokladu kladnej odpovede, tretia otázka bude: je hľadaná emócia v riadku 2? Ak dostaneme nie, tak ďalšia otázka bude: je táto emócia v riadku 4? A ak nie, tak v riadku 6? Teraz by už malo byť jasné, v ktorom riadku sa hľadaná emócia nachádza. Predpokladajme, že sme vystopovali našu emóciu do riadku 6 v stĺpci A, čím sme zredukovali všetky emócie iba na 5 emócií. A teraz už vidíme, že táto emócia negatívne ovplyvňuje naše žľazy alebo pohlavný orgán a môžeme konkrétnu emóciu nájsť jednu po jednej. Čiže sa spýtame: je to poníženie, je to žiarlivosť a tak ďalej po piate. Teraz, keď už vieme, o akú zaseknutú emóciu ide, tak môžeme pokračovať ďalej otázkou: uväznil som ju ja? Ak áno, tak skúmame hlbšie otázkou. Emócia bola zaseknutá, keď som bol baby, dieťa, tínedžer, dospelý. Hľadáme, až pokiaľ nedostaneme kladnú odpoveď. Po zistení životného obdobia, v našom prípade je to v dospelosti, tak pátrame po konkrétnej dekáde otázkami, ako naznačuje tabuľka. Uväznutá emócia bola vytvorená v rokoch 21 až 30, 31 až 40, 41 až 50 a tak ďalej. Ak ste našli dekádu zaseknutej emócií, tak pokračujte rok po roku, až pokiaľ nenájdeme rok, v ktorom sa emócia zasekla. Obyčajne po nájdení konkrétneho roku a vyvolania pocitov danej emócie sa rozpamätáte na negatívnu alebo tragickú udalosť, v ktorej sa emócia zasekla. Dobre, keď už ste identifikovali správnu emóciu, mali by ste ju vedieť veľmi rýchlo a jednoducho uvoľniť. Na uvoľnenie uväznenej emócie môžete použiť končeky prstov, magnet z chladničky, alebo akýkoľvek iný typ magnetu, ktorý máte doma k dispozícii. Skúsili sme všetky. Zdá sa, že všetky fungujú dobre. Existuje akupunktúrny meridián, nazývaný riadiaci meridián, ktorý vedie od hornej pery cez nos, hore po stred čela, cez temeno hlavy a až dole po chrbte, kostrčí. Dáme do tohto meridiánu trochu energie a uvoľníme túto uviaznutú emóciu. Je to také jednoduché. Pomocou končekov prstov alebo nejakého druhu magnetu jednoducho prejdite cez riadiaci meridián 3-krát od čela, cez vrchol hlavy až po zadnú časť krku. Raz, 2-krát a potom 3-krát. Verte tomu alebo nie, to je zvyčajne všetko, čo je potrebné na uvoľnenie uviaznutej emocionálnej energie. Po šieste. Držiac túto emóciu v mysli, čo pravdepodobne aj vyvolá negatívne pocity s ňou spojené, pretiahnite magnet minimálne 3-krát ponad hlavné meridiány hlavy. Magnet by sa mal jemne dotýkať hlavy. Po siedme. Testujte úspešnosť uvoľnenia otázkou. Bola zaseknutá emócia úspešne uvoľnená? Ak áno, tak sa vráť k začiatočnej otázke. Mám v tele nejaké uväznené emócie, ktoré môžu byť dnes uvoľnené? A opakuj celý proces, až kým nedostanete negatívnu odpoveď a to bude koniec dnešného sedenia. Zdedené, zaseknuté emócie. Ak dostaneme negatívnu odpoveď z bodu číslo 5, tak sa jedná o emóciu, ktorá bola zdedená a v tom prípade sa presunieme do sekcie zdedených emócií a začneme otázkou. Bola táto emócia zdedená od matky? Pri pozitívnej odpovede nasleduje otázka:
Vytvorila ju ona? Ak áno, tak zistite v ktorom veku a potom urobte procedúru uvoľnenia. Avšak pozor! V prípade zdedenej emócií musíte preťahnuť magnet po hlavových meridiánoch minimálne 10 krát. Ak ste dostali odpoveď nie, tak táto emócia bola taktiež zdedená a musíme zistiť, či od otca alebo matky. Po zistení tohto údaju spýtajte sa kývadla, že po koľko generácií bola táto emócia zdedená. Potom urobte uvoľnenie emócie a test. Niekedy sa stáva, že dostanete pocit potreby pretiahnuť magnet hlavou viac ako 10 krát. V takom prípade to robte až pokiaľ nedostanete uspokojujúci pocit, že to už stačí. Ak test potvrdí úspech odstránenia emócií, tak sa môžete vrátiť na začiatok a začať znovu. A takouto jednoduchou metódou dokážete svojpomocne uvoľniť zaseknuté emócie vo svojom tele. Možno sa vám na prvý pohľad bude zdať príliš jednoduchá. Prosím však, nepodceňujte ju. Jej účinnosť môže byť prekvapivá. Hovorím z vlastnej skúsenosti. Nečakajte však zázraky zo dňa na deň. Tento proces si vyžaduje pravidelnosť, trpezlivosť a vytrvalosť. Po uvoľnení emócií potrebuje telo určitý čas na zotavenie. Vytvorí sa totiž priestor pre lepší tok energie, čo prirodzene naštartuje liečivý proces. Môže sa stať, že sa spočiatku budete cítiť horšie než predtým. Nie je to dôvod na obavy. Ide o prirodzenú súčasť tzv. Detoxu, sprievodného javu, pri ktorom vaše vyššie ja začne aktivovať liečivé procesy vo vašom tele. Nevzdávajte sa. Pokračujte v odstraňovaní ďalších emócií. Nemusíte sa ničoho báť. Celý proces je vedený vašim vyšším ja. A ak náhodou vaše telo ešte nie je pripravené na ďalší krok, odpoveď na prvú otázku bude záporná. Vtedy jednoducho dajte telu deň alebo 2 na oddych. Prajem vám hlboké, silné a liečivé zážitky.